Ahojte, ja som sestra Ela a chcela by som sa s vami v rámci tohto slovka podeliť o také dve veci, o zmenu a premenu. Ja som sa iba nedávno prisťahovala do Trnavy z Rožňavy, kde som strávila 2 roky a toto obdobie je pre mňa také plné zmien. A možno viacerí z vás prežívate obdobie zmien, zmena miesta, alebo školy, práce, činnosti. Možno zmena ľudí, s ktorými sme sa stretávali v posledné obdobie. A pre mňa bolo takým veľkým darom v tomto období čas duchovných cvičení. A určite viacerí z vás ste sa dostali alebo plánujete ísť na duchovné cvičenia. A je to pre mňa veľmi taký vzácny čas strávený s Bohom. Aj keď som prišla sem do tohto domu a začínala som tak kráčať s Bohom na takom začiatku svojho reholného života, tak som sem prišla možno v takom nastavení, že byť reholnou sestrou znamená pracovať v Pánovej žatve a byť takou služobníčkou, robotníčkou. Ale nastala aj u mňa taká premena, keď som vďaka tej formácii si uvedomila, že tým základom zasveteného života je byť s ním, byť s Bohom. Tak ako je to aj v Evanjeliu napísané, že Ježiš ustanovil 12, aby boli s ním. Takže aj tento čas tých duchovných cvičení mi tak pripomenul tento návrat k tej podstate zasveteného života vďaka aj takému biblickému sprevádzaniu, ktoré som tam zažila, ale aj návrat do tohto domu, kde som kedysi sa učila tým prvým krokom toho kráčania s Bohom, že podstatou je byť s ním. Tak chcem aj vás tak povzbudiť, aby ste využili a tak vedeli oceniť ten čas duchovných cvičení, kedy môžete byť špeciálne iba s ním a zároveň, aby sme sa v tomto čase nechali ním tak viac premeniť. Pre mňa je toto obdobie aj takou veľkou vďačnosťou za reholný život, kedy práve okolo sviatku premenenia Pána my salesianky skladáme sľuby. Nedávno pribudli 3 noví saleziani do našej rodiny salesianskej. O niekoľko dní zase máme slávnosť večných sľubov 2 našich sestier. Tak vás chcem aj tak poprosiť o modlitby, aj o takú vďačnosť za tieto dary, ktoré sa nám ponúkajú. A možno aj keď sú niekedy situácie, ktoré sú náročné, ako keď sa učíme s niekým, kto odchádza z tejto našej salesianskej rodiny, aby sme sa vedeli pozrieť s vďačnosťou a nádejou na tieto udalosti a vedeli s Božou pomocou a vo viere kráčať ďalej, zostúpiť možno z toho vrchu premenenia aj do toho všedného života a stále byť s ním, lebo on je s nami stále. Majte sa krásne!